Od zajtra sa začne počasie výrazne meniť k horšiemu. Vítajte pri dnešnej predpovedi. Dobrý večer. Nad Európou naďalej ovplyvňuje počasie mohutná tlaková výš so stredom nad Škandináviou, ktorá priaznivo ovplyvňuje počasie napríklad v Poľsku alebo v Nemecku. K nám však zasahuje od juhu aj oblačnosť tlakovej níže, ktorá sa prehlbuje nad centrálnym Stredomorím, kde prináša výdatné zrážky. Tie by sa mali od juhu zajtra nasúvať aj k nám na Slovensko, ale predsa len v menšej intenzite. Vyskytnú sa len vo forme slabého dažďa alebo mrholenia, ale pozor, v dôsledku ochladenia môžu byť už k večeru na severe aj zmiešané, alebo sa vyskytne ojedinele sneženie. Teploty sa budú totiž výrazne znižovať, keďže k nám začína prúdiť od severovýchodu až východu studený arktický vzduch. Zajtra sa bude Slovensko nachádzať v teplotnom pásme od 5 do 10 stupňov, iba najjužnejšie lokality budú mať teploty do 15 stupňov. Aj vietor bude na pocit znižovať teplotu, pretože sa poriadne rozfúka od severu až severovýchodu a v nárazoch bude dosahovať rýchlosť okolo 55 až 70, lokálne aj viac kilometrov za hodinu. Víkend sa začal opäť sichravým jesenným počasím, ale napríklad otužilcov v Nových Zámkoch to neodradilo od toho, aby sa hodili do studenej vody. Urobili však dobre, že to neodkladali, pretože od zajtra sa výrazne ochladí. Zajtra pozor na ranné hmly, silný nárazový vietor, no a na severe môžu byť vozovky k večeru pokryté už aj vrstvou snehu. Dnešná noc bude oblačná až zamračená, nad ránom hmlistá, ojedinele so slabými zrážkami, no a teplota poklesne na 9 až 4 stupne, na severe až do 0. Zajtra je nedeľa, počasie nebude práve najpríjemnejšie, tak radšej oddychujte doma v teple. Na západe bude oblačno až zamračené so slabým dažďom alebo zmrholením, bude veterno a teplota vystúpi len na 10 až 14 stupňov. Aj na strednom Slovensku bude pokračovať zamračené počasie so slabými zrážkami, ktoré môžu byť k večeru na severe už aj snehové. Tu sa ochladí na 5 až 13 stupňov. Aj tu bude fúkať silný až prudký nárazový severák, na horách zafúka ešte silnejšie. No a na východe bude oblačno až zamračené, na viacerých miestach s dažďom, ktorý sa na severe môže k večeru meniť na zmiešané zrážky alebo snehové. Teplota vystúpi na 5 až 12 stupňov, aj tu bude veterno. Aj na horách sa zajtra ochladí a začne tam slabo snežiť, najskôr vo vysokých a neskôr už aj v nižších polohách. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 0. V pondelok už bude snežiť na horách výdatnejšie. Bio sa nám zajtra zmení na 3, čo je mierna záťaž. Aj v ďalších dňoch bude oblačno až zamračené so zrážkami a chladno. V pondelok a v útorok pozor na sneženie už aj v nižších polohách. V stredu a vo štvrtok sa sneh vráti opäť do stredných polôch. Teplota sa bude pohybovať v týchto dňoch zhruba od 0 na severe do 12 stupňov na juhu územia. Na záver ešte letoviská. Na Kanárskych ostrovoch zajtra sprchne, teplota tam vystúpi na 29 až 30 stupňov, voda má 24. V Španielsku bude prevažne polojasno s teplotou od 24 do 27 stupňov, more má 21 až 23. V Egypte bude opäť horúco od 32 do 34 stupňov, Červené more má 27 až 28. V Turecku sa zamračí a rozprší, rátajte aj s búrkami, ochladí sa tam na 29 stupňov, more má 24 až 27. V Chorvátsku bude pokračovať upršané počasie s teplotou od 19 do 23 stupňov, no a Jadran má podobnú teplotu ako vzduch. Búrky budú zajtra aj v Karibskej oblasti, kde sa teplota vyšplhá na 31 až 33 stupňov, voda má okolo 28 až 31. No a lokálne búrky sa vyskytnú zajtra aj v Thajsku, a to pri teplote okolo 31 až 33 stupňov, voda má 30 až 31. Z počasia je to všetko. Sobotný večer bude na Markíze patriť akčnému thrilleru Svetová vojna Z. Tak pekný večer a dovidenia zajtra.